ľudia akí, rovnakí, ťahajúci za rovnaké páky. Takí onakí, vymenili skatey a zmalované vlaky za rímy, s ktorými robia ľuďom rozpaky. Priamo z Petržalky, kde žijú ľudia akí, rovnakí, ťahajúci za rovnaké páky. Takí onakí, vymenili skatey a zmalované vlaky za rímy, ktorými robia ľuďom rozpaky. Vlaky na svedomí z veci zlých, tých, čo sú vedomí ako my, ako ja, ako ty. Taký onaký, zmenený udalosťou, dobou alebo rovnaký. Možno ne úplne, ale za kým cieľom sme začali, pokračujeme s presne takým. A osudy ľudí označí, no neviem, či na to sám stačí. Každý svoju cestu zo začiatku šlapal sám, vo mne pán, vo mne sám, vo mne kam, vo mne tam, vo mne nezaradený, patriaci do masy. A k štýlu sa žiadnemu nehlási asi. Vnímavci bývali aj chlapci, všeobecne poslušne pekne. Vnímali to, čo je všeobecne pekné. No potom ich zvedavosť začala do ulic ťa dosť poznávať kultúry aj ľudskú kokotnosť, kamarátskosť aj nepriateľskosť, nevšímavosť, skutočnosť, nepredvídavosť, aj predvídavosť. No a každý začal hľadať tak svoj smer, poď sem môj smer. Tak tomu never. Netrvalo všetko jeden vyjebaný večer, ale veľa večerov trvalo, kým dostal som rap do tela. Priamo z Petržalky, kde žijú ľudia akí, rovnakí, ťahajúci za rovnaké páky. Takí onakí, vymenili skatey a zmalované vlaky za rímy, s ktorými robia ľuďom rozpaky. Priamo z Petržalky, kde žijú ľudia akí, rovnakí, ťahajúci za rovnaké páky. Takí onakí, vymenili skatey a zmalované vlaky za rímy, ktorými robia ľuďom rozpaky. A tak všetko ďalej pokračovalo, zostalo pár ľudí, čo sa na to nevysralo. A zatiaľ nesmelo, zlepšujúca situácia nutila sa tváriť sa veselo. A bez konfliktov medzi sebou sa dobre robilo, sa dobré veci robili sa, dobre mali sme sa, ale nedobre tvárili sa. Kvôli konfliktom a peniazom problémy na povrch vyniesli sa a neodnesli doteraz sa. Ale tá skupina chalanov, ktorí brali celý život s nadhľadom a bojovali s chuťou, mocnou, s nepriateľskou kostnou, zlosťou a zlou kokotnosťou, závislivých hosťov. V našich životoch sa to stalo samozrejmosťou. Tak nebudem lutovať seba ani za ostatných plakať, snažiť sa byť tým, čím som a tým ostať. Aj keď niekedy tvorivosť upadá, slnko tvorivosti zapadá, to zdá sa, vtedy všetci zobudia sa, lebo im to nezdá sa. Sní čistý štýl, nedá sa, no dá sa vyčnievať von a tým praziť dostať a prasata, jebať na ostatné reči zbytočné, spaliť dušné šišky a robiť jasné pálky. To je osud tých, to sú tí ľudia akí, rovnakí, priamo z Petržalky. Kamarát priamo z Petržalky. Nech mi dospa tieto slová pravdy, nech mi dospa tieto slová pravdy, my sa pominieme, no oni tu budú navždy. Priamo z Petržalky, kde žijú ľudia akí, rovnakí, ťahajúci za rovnaké páky. Takí onakí, vymenili skatey a zmalované vlaky za rímy, s ktorými robia ľuďom rozpaky. Priamo z Petržalky, kde žijú ľudia akí, rovnakí, ťahajúci za rovnaké páky. Takí onakí, vymenili skatey a zmalované vlaky za rímy, ktorými robia ľuďom rozpaky.